Takže zahajujeme plán B. Presne tak. Vyrážame o týždeň. No, pober si veci. No. No, sme tu. Ešte treba otvoriť okenice. Môžem otvoriť kuchyni? Jo, otvor. Ty si môžeš zobrať túto prvú izbu, ja budem tu vzadu. OK, takže v notebooku máš všetko nastavené. Môžeš. Ako to, že si tu? Veď celé v mojej hlave. Takže to si ty, čo si myslíš, že má právo na vlastný život. Ja nebudem tvoj sluha. Ja ti nebudem pomáhať. Odmietam robiť, čo po mne chceš. Vidíme sa v pekle.